Ak máte záujem o opravu strechy, alebo pokrývate strechu a potrebujete hotové oplechovania, mám pre vás ponuku. Špecializujeme sa na výrobu a dodávku klampiarskych výrobkov. Tieto sú nevyhnutnou súčasťou každej správne fungujúcej strechy, či už ide o šikmú alebo plochú strechu. Naše klampiarske výrobky zahŕňajú kompletný sortiment strešných prúkov. Od úžľabí, oplechovaných hrebeňov, záveterných líšt, cez oplechovania komínov, odkvapové systémy až po rôzne ventilačné a atypické prúky. Tieto výrobky zabezpečujú nielen estetické, ale najmä spoľahlivé ukončenia detailov striech. Ich odborná montáž je zásadná najmä v náročných podmienkach, ako sú silné nárazové vetry a intenzívne dažde. Správne navrhnuté klampiarske detaily výrazne ovplyvňujú architektúru, ako aj výsledný vzhľad celej stavby. Naše dlhoročné skúsenosti a odborné zručnosti umožňujú vyrábať a dodávať štandardné, ale aj atypické klampiarske prúky podľa vašich individuálnych požiadaviek. Dodacia lehota je do 7 pracovných dní od prijatia objednávky a v prípade potreby vieme zabezpečiť aj dopravu na miesto realizácie. Ak máte záujem o profesionálnu montáž, vieme si dohodnúť termín realizácie prác na vašej stavbe podľa aktuálnej vyťaženosti našich pracovníkov. Konkrétny termín montáže je vždy individuálne zmluvne stanovený, čím vám garantujeme spoľahlivosť a jasné podmienky spolupráce. Veríme, že naše služby a výrobky vám výrazne uľahčia obnovu či opravu vašich striech. Náš tím v spoločnosti Strechostav je pripravený splniť vaše požiadavky, či už ide o dodávku alebo kompletnú montáž. Tešíme sa na spoluprácu.